No, takže prvou diskrimináciou som stretla u môjho otca. Vysokoškolsky vzdelaného človeka, inžiniera, ktorý keď som mu povedal, že som rada išla na vysokú školu, mi povedal, dievča, nač, ty chceš ísť na vysokú školu? Máš chleba v ruke, obchodnú akadémiu, vieš písať na stroj, účtovníctvo, uživiť sa, vieš, vydaj samej rodinu. To je určené pre dievča. Tak potom zapracovala matka, otca s takým válčikom, stále nad ním musel potom povedať, že áno, tak ma pustili. V prvom na vysokej škole to aj vy pociťujete, nevidíte rozdiel medzi dievčatami a chlapcami, teda dúfam okrem fyzických rozdielov aj takým, že mi to zvláštne akože upredosťoval niekto okrem niektorých profesorov, sa môže páčiť dievčatá, niektorých profesorkám chlapci. Ale inak som nepociťovala žiadny takýto rozdiel. Prvú som dostala, keď som prišla do prvého zamestnania v Dubnici nad Váhom. A pri prvom pohovore, keďže som tam priniesla aj svojho vtedajšieho manžela, pri prvom pohovore nám pán námestník povedal, videl, že obidva predložili červené diplomy, vynikajúci študenti, vyznamenaní. Hovorí, no, pán Kohútik, pre vás máme dobrú prácu, budete vedúci oddelenia, potom riaditeľ odboru. Pani Kohútiková, neznášam ambiciozne ženy. U nás nemáme radi ženy vo vedúcich funkciách. Ja to nechcem, ja čakám bábätko, ja chcem na druhé a ja sa chcem učiť. Aj tak, aby ste vedeli, ako túto miesto vo vedúcej funkcii nebudete mať. S týmto ma privítali, čiže rovnako stali, s rovnakými výsledkami, takéto privítanie. Aj som potom odtiaľ, priznám sa, odišla po 5 rokoch. Ale aj pozitívny začiatok kariéry som zažila. V 91. roku, keď som bola v štátnej banke Československej ako referentka, sa zmenil zákon o štátnej banke Československej. A zvýšilo sa úloha hlavného ústavu štátnej banky, ktorý bol vtedy tu. A prišiel za mnou môj vrchný riaditeľ, ja som sedela vtedy v kancelárii s budúcim guvernérom Juskom a povedal, musíme zriadiť 2 nové odbory. Marian, akože Jusko, ty budeš riaditeľom tohto odboru a Elena, s tebou ideme riaditeľku tohto odboru. V Českej národnej banke, alebo v štátnej banke Československej centrály v Prahe, v tom čase bola jediná riaditeľka odboru, a to bola šéfka personálneho. A ja som povedala vtedy pamätnú vetu, no ak ženu Tošovský vymenuje vtedajší guvernér riaditeľku odboru, tak ja to berem. On sa spýtal, drží slovo, ja vždy. Vymenoval. Takže takto sa začala moja kariéra, by som povedala, s tým, že som ctila princípy, ktoré do mňa vštepili moji rodičia a dodržala slovo. Aj v bankovej rade som od 1994. bola ako jediná žena po dlhé obdobie, opäť pozitívna diskriminácia. Nikdy som od obdobia, kedy som v Dubnici pracovala, nepocítila diskrimináciu. Nikdy. Negatívne. Nikto sa ma nepýtal na to, či som žena alebo nie som žena, každý bol zvedavý, čo mám v hlave, takže nemala som nikdy tento pocit. V 92. roku prišiel za mnou ten istý šéf a hovorí, treba vybudovať Národnú banku Slovenska, slovenskú korunu, menovú politiku, všetko. Elena, ja už som starý, mám nejakých 67 rokov, neviem jazyky, navrhol som ťa, vezmi to. V tom čase sa nedalo odmietnúť. Jednoducho to bolo obdobie, jak ja hovorím, kedy som myslela, že budujem budúcnosť pre vás všetkých a ešte pre ďalšie generácie. Jednou sa nedalo odmietnúť a ja som ani vtedy som nerozmýšľala a povedala som, že áno. A začali sme pracovať 24 hodín denne, obrazne povedané skoro, a 7 dní v týždni a robili sme teda veľmi tvrdo. Ale bola to mimoriadne krásna práca a veľká spokojnosť. Novinári sa v roku 2002 pýtali, kedy zavedie Slovensko spoločnú meno euro. Keďže som bola vtedy viceguvernér zodpovedná za menovú politiku a za tieto veci všetky, tak som povedala kolegov, poďme sa na to pozrieť, urobme si analýzu a stratégiu a požiadala som bankovú radu, aby ma tým poverila a tam sa začala história eura. Spoločne na týchto dvoch prípadov bolo, že bolo zavedenie novej meny. Rozdielne slovenskú korunu sme zavádzali ako deti a ako mali tínedžeri.
a euro sme zavádzali ako dospelí ľudia. To znamená, slovenská koruna sa rozhodla a my sme záberu všetko budovali, čo bolo treba. Euro, a tu vám ukážem ten príklad, sme robili tak, ako sa má hoci ktorý projekt zavádzať. Najprv sme si urobili víziu. Kedy? Euro. Potom analýzu, akúkoľvek analýzu, výhod a nevýhod, ktorá sa zhmotnila v stratégii prijatia eura 1 a v jej aktualizácii, ktoré boli prerokované vo vláde 2003-2004 a kde sa stanovili jasný, neodvolateľný a nespochybniteľný termín realizácie prijatia eura 2009 a zároveň milníky, kontrolné body na to, aby sa to euro, aby sme mali kontrolu nad tým. Čo bolo dôležité? Že vtedy, keď sme začali robiť, sme si sadli a rozmýšľali dopredu. Keď ho chceme zaviesť, čo musíme všetko urobiť? Čiže poprvé musí byť to jasný termín, veľmi neodvolateľný, veľmi tvrdý, veľmi pevný. Po druhé, aby to prešlo. Nestačí, keď s tým príde Národná banka, ale spojili sme sa, Ministerstvo financií s Národnou bankou. A po tretie, euro bolo projekt, ktorý prešiel cez 2 volebné obdobia. Preto sme navrhli, choďte s tým do parlamentu. A parlament sa s tým zhodol, všetky politické strany. To boli kľúčové rozhodnutia v tom čase na to, aby ďalšia vláda sa cítila zaviazaná tým záväzkom. Potom sme postupne ten cieľ naplňali. Spravili sa národný plán, zavedenia eura, kreovali sa orgány a začali sa plniť kritériá. Vstúpili sme do RN2 v roku 2005, začali sa technické prípravy. RN2 bol veľmi dôležitý, to bol systém výmenných kurzov, ktorý poznáte. Veľmi tvrdý signál do trhu, nepripravení sme nastúpili skôr ako predpokladali. Začali sa technické prípravy, začala sa komunikácia podnikateľský sektor, čiastočne obyvateľstva, potom obyvateľstvo, potom sa stanovil konverzný kurz a zaviedol sa euro. Tieto všetky kroky boli načrtnuté v roku 2003. Čiže to je taký malý pohľad na to, prečo ja pozerám dopredu, ja rada pozriem dopredu a potom poviem, čo treba urobiť, aby sa ten cieľ naplnil. Čiže takto, to je taký malý príklad, ako sme v tom období sa snažili presadiť jedno z najväčších krokov, najdôležitejších možno pre túto krajinu. A hlavne, aby to bolo pod kontrolou. Vždy tie malé kroky boli milníky, ktoré povedali trhom, povedali všetkým. Áno, sledujeme to, ideme tým smerom, plní sa to. Čo je mimoriadne dôležité hlavne pri mene, pri peniazoch, aby si tento signál posielali trhu. Lebo ak trh prestane tomu veriť, tak fakticky môže zmariť cez veľkú volatilitu meny vaše všetky snahy. Teraz by som sa trošku pozrela na to, ako je to s tou ženou manažerkou. Čo má prednosť? Práca? Rodina? Žena manažerka ako osoba? Ako človek? Víťazom v tomto prípade sa stáva kompromis. Neexistuje pretrvanie jedného bez toho, aby sa nezaplatila vysoká cena v inom. A väčšinou je to kompromis medzi prácou a rodinou, a tá žena ostáva na tom poslednom mieste, na seba je málo, keď už vyjde čas. Ako žena manažerka, keď som mala deti v takom veku, po ktorej sa bolo treba starať, som žila ja hovorím, tá cena je dosť veľká a nechcem nikomu malovať nejaké ružové obláčiky. Žila som v neustálých výčitkách. Buď som nestihala všetko do práce, alebo som nestihala s deťmi. A vždy som žila, či som to zvládala, či som to nezvládala, čiže na to sa treba pripraviť. A na druhej strane mal človek radosť, keď sa podarilo niečo, buď že deti donesli dobre známky, alebo som stihla večeri ešte na tú matematiku s nimi prejsť, alebo čokoľvek, alebo keď sa podarilo niečo v robote. Čiže vždy to bolo striedané obavy, radosť. A musím sa priznať, že v mojej živote bolo viacej tej radosti, lebo sa mnoho vecí podarilo. Snáď som dúfala, že to, keď robím, že tým deťam nie som vždy doma, kedy ma deti čakali, že snáď im to dá dobrý príklad a že vidia, že tá mama ozaj robí poctivo svoju robotu a že snáď im týmto nejakým spôsobom pošlem ten signál, ktorý nahradí to, že nie som každú doma tak ako